Majstrovstvá Slovenska boli veľmi kvalitné, niekoľko som ich už videl. Zišli sa tu vyrovnané družstva. Tie sa shodou okolností koncentrovali na základe žrebu v našej skupine, takže my sme sa stretli s SKP Bratislava a Bánovcami už tam a dokázali sme Bánovce dvakrát poraziť. SKP teraz vo finále celkom jednoznačne, hoci v skupine nám to nevyšlo. To nie je také podstatné. Podstatné pre mňa je, že v tomto klube je veľký potenciál mladých hráčov, s ktorými sa dobre pracuje a tie mená, ktoré dnes diváci ešte ani nepoznali, sa čoskoro stanú známe v celom slovenskom hádzanárskom svete. Svojím výkonom to dievčatka dokázali dnes. Som rád, že sme sa stali usporiadateľom takéhoto turnaja, pretože sme ďalším popredným slovenským klubom, ktoré sa venujú práci s mládežou, ukázali, ako sa to dá robiť aj v dnešných podmienkach, kedy šport v spoločnosti určite nie je na prvom mieste a nemá prioritu. V Michalovciach sme to dokázali vďaka tomu, že máme za sebou silného sponzora, Chemkostav, ktorý má hádzanú rád a podporuje ju. A účastníci tohto turnaja jednoducho museli vidieť na vlastné oči, že tu sa pre hádzanú robí všetko. Nakoniec potvrdil to aj výsledok. A ja som veľmi šťastný, pretože toto družstvo, ktoré dnes vyhralo, je plné nesputaných, živelných, kamarádskych hráčok a o to viac som im prial, aby si siahli na svoje zlato. Svoje prvé zlato, pretože to je generácia, ktorá podľa môjho názoru bude zlatá a bude tie svoje zbierky rozširovať. Zatiaľ je podstatné, že majú radosť z hry a to aj ukázali v dnešnom zápase, kedy predovšetkým nadšením, tým, že milujú loptu, milujú kľúčky, milujú túto hru, porazili všetkých superov a ukázali, že hádzaná je krásna, je zábavná a je vzrušujúca.